Dnes oslavuje meniny prvý významný patrón počasia, svätý Gregor Veľký. Rímsky pápež, ktorý nám tu zanechal významný gregoriánsky kalendár. Žil v 6. storočí a k jeho menu sa viaže veľa pranostík, v ktorých sa hovorí najmä o končiacej sa zime, nastávajúcej jari a jarných prácach. Na Gregora snehy top, zime hrob. Či sa už naozaj končí zima, tak to sa dozviete práve teraz. Dobrý večer. Nad Škandináviou a Dánskom sa rozprestiera mohutná tlaková výš, ktorá ovplyvňuje počasie nielen v západnej, ale aj v strednej Európe. Na družicových záberoch ju vnímame ako túto rozsiahlu takmer bezoblačnú oblasť. Súčasne sa v centrálnom Stredomorí nachádza tlaková níž, ktorá prináša nielen mohutnú oblačnosť, ale aj zrážky, napríklad nad Grécko a južné Taliansko. Počasie u nás bude v noci a zajtra ovplyvňovať už spomínaná tlaková výš, ale keďže je vlhkosti vo vzduší stále dostatok, tak sa u nás môžu vyskytnúť aj zrážky, ale iba ojedinele, a to vo forme slabých prehánok, ktoré môžu byť od nadmorskej výšky 600 až 800 metrov zmiešané alebo snehové. Intenzívnejšie zrážky sa budú naďalej vyskytovať nad Balkánom. Najteplejšou oblasťou Európy je v tomto období centrálne a východné Stredomorie. Chladno je na severozápade, severe a východe Európy. U nás boli dnes tiež rozdiely v teplotách na severe a na juhu. Severné oblasti mali okolo 3 až 7, na juhu bolo predsa len teplejšie, a to okolo 10 až 12 stupňov. Chladný vzduch od severovýchodu bude prúdiť na Slovensku aj zajtra, preto sa bude naša krajina nachádzať v teplotnom pásme od 5 do 10 stupňov, pričom na severe bude aj pod 5 stupňov. Na juhu sa zasa teplota môže vyšplhať aj o 3 stupne vyššie ako na 10 stupňov. V počasí dominuje momentálne vietor, ktorý poriadne znižuje pocitovú teplotu. Fúkať bude aj zajtra od severu až severovýchodu a v nárazoch bude dosahovať podobne ako dnes rýchlosť okolo 35 až 60 km za hodinu. Počasie dnes bolo také nemastné, neslané. Takto sa napríklad obloha mračila na Banskú Bystricu, ale teplota sa tam vyšplhala pomerne vysoko, až na 10 stupňov. Na pocit však bolo aj tak o niečo chladnejšie, pretože aj tam, podobne ako aj na celom území, fúkal nepríjemný nárazový vietor. Na horách sa ešte jar až tak veľmi neozýva. V Tatranskej Lomnici sa dnes veselo lyžovalo a menšie deti si užívali aj bobovačku. Na otvorených úsekoch ciest držte volant pevne v rukách kvôli vetru, ktorý môže poriadne skomplikovať šoférovanie. A v ranných hodinách pozor na vlhké a mokré úseky ciest, kde môže byť aj v dôsledku slabého sneženia vrstva snehu, preto pozor na šmyk. V noci nás čaká spočiatku oblačná až zamračená obloha, ktorá sa postupne vyjasní. Ak sa vyskytnú prehánky, tak iba ojedinele a skôr na severe ako na juhu. Od nadmorskej výšky 700 až 800 metrov budú zmiešané alebo snehové. Do rána sa vzduch ochladí na plus 4 až minus 2 stupne. Fúkať bude silný až prudký severák. Pred nami je ešte jeden voľný deň, tak ho využite a nenechajte sa odradiť počasím. 13. marec v roku 2007 bol veľmi teplý, vtedy vystúpila teplota v Žiline dokonca až na 20 stupňov Celzia. Zajtra vám takéto teploty určite nesľubujem, ale v podstate budú znesiteľné. Na západnom Slovensku bude zajtra spočiatku viac oblakov, ktoré sa však postupne zmenšia a ak sa vyskytnú zrážky, tak budú iba slabé, väčšinou ako prehánky od 700 až 800 metrov snehové. Teplota tu vystúpi na 9 až 13 stupňov, fúkať bude silný až prudký nárazový vietor. Na strednom Slovensku bude tiež spočiatku obloha zatiahnutá a častejšie z nej môže slabo zapršať, prípadne od 600 až 800 metrov aj zasnežiť. Najmä však na severe, na juhu iba ojedinele. Na severe vystúpi denná teplota na 3 až 7 stupňov, na juhu sa oteplí na 11 až 13. Aj tu bude v nárazoch dosahovať vietor rýchlosť okolo 30 až 55 km za hodinu, čiže na pocit môže byť chladnejšie. No a na východe nášho územia má byť podobne, teda postupne polooblačno s ojedinelými zrážkami od 700 metrov so zmiešanými alebo snehovými. V tejto časti bude tiež veterno, v nárazoch bude vietor dosahovať rýchlosť okolo 40 až 60 km za hodinu. Teplota vystúpi na severe na 3 až 7 stupňov, na juhu sa oteplí do 11 až 13. V horských oblastiach bude veterno aj zajtra, preto sa budú na oblohe rýchlo meniť oblaky a môže z nich aj slabo zasnežiť, ale až od stredných polôch. Nižšie budú zrážky zmiešané alebo dažďové. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo minus 3 stupňov. Horská služba naďalej upozorňuje na mierne lavinové nebezpečenstvo v Tatrách a malé vo Fatrách, tak to nepodceňujte. V pondelok bude v horských oblastiach menej oblakov aj zrážok.
Bio bude zajtra na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. V ďalších marcových dňoch sa bude oblačnosť nad našimi hlavami striedať ešte viac, pretože bude veterno. Zrážky sa vyskytnú najmä v utorok a v stredu a na severe môžu byť aj zmiešané, prípadne snehové. V ostatných dňoch bude prevládať menej oblačnosti. Teplota sa bude na severe pohybovať od 0 do plus 4 stupňov, na juhu až do 11. No a teraz sa pozrime na aktuálne snehové správy. V týchto strediskách sú podmienky prevažne dobré. Najviac snehu majú Skych, Bachledova a Malino Brdo, a to 35 cm. Veľmi dobré sú na to Martinky, kde sa výška snehu pohybuje okolo pol metra. Skalka a Králiky majú podmienky na lyžovanie veľmi dobré a výška snehovej periny tu dosahuje okolo 40 cm. Veľká Rača má aktuálne 30 cm snehu, jeho kvalita je tiež ešte veľmi dobrá. Veľmi dobrú lyžovačku ponúka aj Kubínska Hoľa, kde je okolo 40 cm snehu. Z ďalších stredísk má najviac snehu Litmanová, a to okolo 35 cm. No a dobre si zalyžujete aj na Mlynkoch, kde je zhruba okolo 30 cm snehu. Na záver ešte počasie v Európe a vo svete. V Španielsku pokračuje ukážkové slnečné počasie. Teplota sa vyšplhá na 16 až 18 stupňov. V Turecku zajtra sprchne a možno bude aj búrka. Teplota sa bude pohybovať okolo 21 stupňov. Na severe Európy bude zajtra premenlivá oblačnosť, ale zrážky sa tam pravdepodobne nevyskytnú. Napríklad v Štokholme a Göteborgu bude zhruba 6 stupňov. Podobnú teplotu čakajte aj v Prahe, kde má byť zajtrajší deň prevažne polooblačný a bez zrážok. Slnko bude zajtra v prevahe aj na Britských ostrovoch, kde sa teplota vyšplhá na 10 až 12 stupňov. V Karibiku žiadna zmena, teda aj zajtra tam bude slnečno a horúco s teplotou od 29 do 33 stupňov. Voda je zohriata na 24 až 29. A ešte juhovýchodná Ázia. V Thajsku bude zajtra tiež slnečno a horúco až do 35 stupňov. Voda má zhruba 29 až 30. To je z počasia všetko. Na Markíze sa už o chvíľu začína akčný film Nezastaviteľný, tak vám želám príjemný sobotný večer a teším sa na vás opäť zajtra. Dovtedy dovidenia.